Počúvate Rádio FM a program D2FM, v ktorom pre vás mapujeme všetko to, čo sa aktuálne na domácej a českej scéne deje. No a v mesiaci júl sa na domácej scéne objavil jeden zaujímavý album, volá sa The Rondel a nahral ho Lukas Perny. Je to bubeník a my vám ho dnes v D2FM predstavíme. Ahoj. Ahoj, krásny večer. Tak, v tomto programe je to tvoja premiéra, takže radi by sme ťa poslucháčom Rádia FM predstavili a asi vhodná otázka je taká tá, ako si sa dostal vôbec k bicí. Ako sa to celé s tebou začalo, prečo práve bicie a aký bol ten tvoj príbeh? Tak v podstate k bicím nástrojom som sa dostal cez svojho otca, ktorý bol taktiež bubeníkom a hlavne cez hudbu 60. rokov, ktorá ma vždy inšpirovala a najmä teda hudba skupín ako Doors, Beatles a pokračovalo to cez psychedelický rock, progresívny rock a skončilo to pri experimentovaní s bicími nástrojmi v avantgardných vodách teda. The Rondel, tak sa volá album, ktorý si vydal v júli a ktorý poslucháčom Rádia FM už o chvíľu aj dvojicou trackov predstavíme. Ale poďme teda k tomu, ako tento album vznikal, kedy, kde si ho nahrával. Máš na ňom aj veľa hostí, tak prezraďme poslucháčom Rádia FM, ako celý tento album vznikal. Takže album vznikal pomerne dosť dlho, bol nahrávaný v troch rozličných štúdiách, vrátane môjho osobného. Vznikal v podstate už pri nahrávaní bratovho albumu, kde som vlastne nahral prvé základné tracky bicích ako v rámci hosťovania vtedy. Ďalej to pokračovalo nahrávaním v štúdiu Petra Turaja a na záver som sa zaoberal postprodukciou, ktorá ma stála niekoľko večerov, čím som sa vlastne od bicích nástrojov dostal ku kompozícii a klávesovým partom a tak ďalej. Začal som experimentovať so zvukom, s rozličnými zvukmi z klávesov, synťákov a tak ďalej. A čo sa týka hostí, tam to bolo troška komplikovanejšie, pretože zladiť ten album, čo sa týka zvukov a nejakých korekcií, bolo dosť zložité. Nahrávalo sa to veľmi zdlhavo a postupne, čiže som si tých hostí musel v podstate po jednom nejak uprosiť, aby mi to nahrali externe. Čiže už do nahraných trackov s bicími následne nahrávali oni vlastné nástroje, takže tak. Teda s výnimkou dvoch, ale trackov 2 a 3, ktoré boli vlastne jam session nahraná v štúdiu tak nejak. Pomerne zaujímavým bol pokus s docentom Juliusom Pujakom, ktorý je zároveň môjim školiteľom v bakalárskej práci, takže bolo to veľmi zaujímavé prepojenie dvoch experimentátorov a myslím, že alternatívni poslucháči to ocenia. Ako by si definoval album The Rondel poslucháčom Rádia FM, ktorí ho ešte nepočuli? Možno aj tak pocitovo, máš tam napríklad skladbu, ktorá je venovaná Rejovi Manzarekovi, tak skús tak nejako definovať pocitovo tento album. Keď už narážete na skladbu venovanú Rejovi Manzarekovi, tak to bola práve skladba s Juliusom Pujakom, ktorú sme nahrávali v priestore UKF. Bolo to zhodou okolností deň po jeho smrti a Raymond ma veľmi inšpiroval v hudbe a stal sa možno aj troška môjim vzorom, čo sa týka imidžu. Nie je tam len tribute Manzarekovi, ale dokonca môjmu veľmi obľúbenému bubeníkovi Christianovi Wanderovi zo skupiny Magma, francúzska progresívna rocková skupina, ktorá dosť ovplyvnila môj štýl bubnovania. Čo sa týka pocitov z albumu, išlo mi o zachytenie mojich nálad, predstav, abstraktných predstav, ktoré som sa snažil vložiť na kostre bicích nástrojov nejakým spôsobom, ako dominantných, v kombinácii teda so zvukovými experimentmi a takisto s tými klávesmi, ktoré tam dosť významne ovplyvnili zvuk, keďže album predtým, ktorý som nahrával čisto len na báze bicích nástrojov, tento štýl mám už nejak zvrstal naplňať, tak som sa začal posúvať troška ďalej. Vytvoril som takú zmes rozličných hudobných štýlov a žánrov, teda s rozličnými hostiami z rozličných vôd, alternatívnej aj progresívnej hudby, takže je to celkom zaujímavé pre toho poslucháča vypočuť si cez psychedéliu až po etno alebo experimentálnu hudbu. Hlavne ten posledný track je to moja známa, ho nazvala Cesta do bláznica, takže to bude možno celkom zaujímavé pre obdivovateľov tej fakt drsnej avantgardy. Takže tak. Album The Rondel je na svete. Aké máš ďalšie plány? Ďalej plány samozrejme koncertovať. Už na september mám niekoľko plánov. Určite tam bude Bratislava, Šala, Smolenice, Reská Fest. Bude toho viac. Všetko nájdu poslucháči na mojej stránke v podstate. A čo sa týka mojej pódiovej show, tak čo v budúcnosti plánujeme zapojiť teda sample tohto albumu do svojich vystúpení. To je taký najvyšší plán. Neviem, kedy to realizujem, ale už sa na to chystám. Samozrejme na koncertoch, kde budú na to podmienky. A keďže sa zaoberám teda len čisto solovým bubnovaním, bude to troška zložité, takže
Tak budeme držať palce aj z programu D2FM, v ktorom sme vám predstavili album The Rondel, ktorý vydal Lukas Perny a z ktorého si v programe D2FM aj zahráme dve skladby. Ja som vybrala Post-Industrial Depression a dáme si aj The Harlem Shake. Ďakujeme veľmi pekne, nech sa darí. Ďakujeme veľmi pekne. D2FM. Hovoríme o slovenskej a českej hudbe. We'll be right back.
FM. Z rádia FM Lukas Perny, jeho nový album The Rondel sme vám predstavili skladbami Post-Industrial Depression, na ktorej hostuje jeho otec Milan Perny starší, a počuli ste aj skladbu The Harlem Shake, na ktorej sa objavil jeho dlhoročný spoluhráč Miloslav Kolár. Ak vás album The Rondel zaujal, tak dobrá správa, môžete si ho aj voľne sťahovať. V programe D2FM sa presúvame do Česka, čaká nás Floex, ktorý tento týždeň vydal nové EP Gone. V D2FM sme vám z neho už ponúkli titulný track. Dnes vám zahráme ďalšiu skladbu Saturn in Fire and the Restless Ocean. Budete ju počuť v remixe, o ktorý sa postarali The Hidden Orchestra.